bola moja za to najhorší experience cestovania. Pomeň na to story time. Jedného dňa som sa rozhodol, že idem proste do môjho druhého doma, a.k.a. Praha, ale že nepôjdem neskôr tak vždycky, že aby som došiel normálne v normálnom časi dom, áno? Tak ja že idem na nejaký ranný. Išiel som na 12:26, alebo ranný, chápeme, to je pro mňa ráno. 12:26. A mal som byť v Prahe 16:48 o 16:58. Tady vám to dám. Tam na stanici, nebudeme sa baviť o tom, že meškal 20 minút, OK? Nastúpim do vagónu. Za prvé, zrušili mi lístek a zmenili mi místo, lebo že v mojom vagóne nebyla klíma. Tak nesťažujem si, sedel som sám v pohode. Ale myslíte si, že v mojom vagóne byla klíma? Bylo tam teplo jak v V hlavnej stanice sme došli do Devínskej. Tam to skapalo, musel sa ten vlak vrátiť na spadky, že proste to nezajede, že ako motor je prehriedý. Tam na Devínskej sme čakali hodinu na to, aby došiel ďalší regiojet o hodinu neskôr, co vlastne išiel do Prahy, aby sa napojil vlastne na náš vlak. A takže včiel zrazu tá kujovina zrazu nebrala 7 vagónov, ale 14 vagónov v takémto teple. Takže to už sa teda neprehrilo, OK. Takže co to znamená, že aj keď sme nemeli klímu v tom vagóne, teplá voda jak šáky. Zastavili sme v Břeclave, tam sme stali tak 10 minút, OK, dobre, ideme ďalej. Zastavili sme v Brne, tam sme zrazu čakali, ja neviem, 20 minút. OK. Co sa stalo? Ideme, už všetko vypadalo krásne. Plná hodina a púl cesty nám ponúkli, že v business class je místo, že je tam klíma. Dobre, ďakujem, RegioJet, áno? Jediné. Nebola tam zase taká wow klíma, ale bolo to lepšie, áno? Super. Posledná pol hodina vlakom do Prahy. Sa zastavíme a nám povedza, že rušňovodič už robil nadčas, či robil nejak moc, ja neviem, ja som to nepochopil. Nejak proste, že robil, áno, že proste nerobí, už proste nebude robiť. Takže sme museli čakať hodinu, aby nás dovézel vlastne tú 3 hodinu alebo koľko na spátky. Pozrite na to meškanie. Fakt ste to dosrali a ja fakt s váma furt cestujem. Vaše zmrzky na hlavním nádraží sú fakt dobré, ale toto ste dosrali. Na totálku.